Disciplinárky sú väčšinou o tom, že zamestnanec správcu dane, ten daňovák, nazvime si ho daňovákom, proste zistí, že ťahá za kratší koniec a asi, keďže výsledkom jeho roboty je nejaký výsledok kontroly a asi sa k nemu až tak ľahko nedopracuje, tak vymýšľa si proste, že tiež také ad hominem veci, to znamená, že dáva disciplinárky, že sme boli neslušní, hrubí a nesprávali sme sa v súlade s advokátskou etikou. To je taký ako prvý balík tých disciplinárnych ako iniciatív, ale toto zistili, že im neprechádza, lebo to, že my zastávame klientové práva, možno niekedy asertívnejšie, to ešte nie je ani disciplinárne, ani trestný čin, to je naša robota. No tak keď takáto prvá vlna prešla a advokátska komora konštatovala, že predsa advokát sa nemôže pri obhajobe klienta správať tak, ako si želá daňový úrad, tak začali chodiť disciplinárne návrhy na nás, kde sa konštatuje, že sme boli vulgárni. To znamená rôzne cudzie slova, niekedy taliansky jazyk pripomínajúce, tam padajú písomne, ale našťastie my robíme zvukové záznamy z tých kontrol, čiže a ešte sú aj zápisnice, takže viete, tak keď ona povie, že sme ju označili, že je niečo talianské, tak tu je zvukový záznam, tu je vaša zápisnica, ktorú vy ste vytvorili, tak kedy to bolo? Čiže je to podľa mňa až také ako veľmi neprofesionálne, až dehonestujúce pre toho zamestnancov správcu daň, ale je to fakt. Je to fakt, my s tým pracujeme, my na to poukazujeme, pretože keď takéto niečo ten zamestnanec správcu daň spraví na advokáta, tak v tom momente sa stal zaujatým. A keď sa stal zaujatým, nemôže ďalej pokračovať. A ja na to nemusím upozorňovať, lebo keď on na mňa dá trestné oznámenie, tak asi tam nejaký osobný vzťah bude, alebo animozita. A on sa nenamietne a aj tak dorobí mi toho klienta. Lebo však prečo nie? No tak potom povieme, riaditeľstvo 3 mesiace bol zaujatý, tak nemohol konať. A keď to riaditeľstvo nepochopí, tak na súde to pochopia. A vrátia mu to úplne na začiatok, alebo sa to premlčí.